OK, čaute všetci, ja som Halík, ja vás vítam ďalšieho videa. V tomto videu máme kolobežkový výlet v číslo, neviem. Každopádne video s unboxing do kamery už je na YouTube, keď pozeráte tento, lebo je naplánované 10.8.2020. Čiže vy vlastne už toto video ste možno videli, ak ste nevideli, vieš čo pozrieť. Každopádne informácie o Tatrách, neviem, nebudem tam striať tie videa, alebo nemám na čom. Čiže týždeň nebudú vychádzať videa a potom pôjdu možno daily videa alebo obdeň. Ešte neviem, ako to spravím, ale každopádne budem rád, ak mi dáš odber, follow na Twitch, follow na Instagram a môžeme ísť do toho Trenčína. Čiže klasika, sme v Trenčíne a ideme do Lahôdok. Dobrý. Dobrý deň, ahoj. Dobrý. Ešte tu nie nejí? Ešte zatiaľ nikto. Zatiaľ nikto, no. Čaute. Čau. Kto sa chce ovlažiť? Prosím, máme tu zadarmo. Keď bude niekto neposlúchať. Aha, ho. Všetky tu môže. Tu je. Ja som Ivan inak. Sme vyrazili z Lahôdok a ideme po takejto ceste. Nemám odskúšané auto, sú to kamery počas leta. Je dobré. Uvidíme. Ideme cez Opatovu do nejakého jazierka, čiže budeme tam. Ja sa nechám viesť chalanmi. Ak je zlé audio, tak fakt sorry. Do sme chceli ísť, ale je tu zatvorené. Ale ideme tam a vypustené. A vypustené. To nechoď tak ožratý. Ideme po takejto rozpadnutej ceste. Ale ja vyťahnem. Žijeme tí zviera, ty kokot. Bude nám hucho prasknuté. Neostalo to v kolese. Aj, Miro má defekt. Toto? Čo ti zamrdalo? Veľká rana. Toto asi nedofúkame, že? Ja som ich zrovna nezobral. Ty máš výsadu? Nemám. To prdele, ja za načím si. Tak oni dva sa musia dohodnúť iba. Tak už pokračujte doma. Defekt. Ja, čo? Vy pôjdete doma? Nie, však my ideme tiež dole, pôjdem s vami. No. Partia tak spolu. Najprv som si nevidel. Rana jak zdela jak. Alebo ty budeš zadu a ja budem vpredu. Mrkeš? Nerobte to fakt. Ale áno, pôjdeme pomaličkom. Vyskúšam. Na skúšku nie nedáš. My to dáme. Ako si ideš na to? Ať za teba, ty pôjdeš na mám bicykli. Počuj to, čo je? Daj si to nohe. Hore stojám. Máme tu repera. Daj si dve. Na čo sa to? Ale išlo to, že ja som išiel tu pred ním. Dáme to? Ale on to mal ešte viacej nafúkané ako mal mať. Aj to robí svoje. Ale nevzdáva to. Ukáž to, profica. Neviem, čo ti je. Toto je brutál. Ona. No, už sa vyzul. Vyzuté? Ale že úplne. Už to je vyzuté. Ale motor ono ide, že? Jasné. Hej. Tak na grafiku. Dobre. No vidíš, dáme si tu kolejnice. A tak to ideme po ceste, no, dole. Čo už? Miro má na kolobežke. Odpruženie. 32 máme ju. No. Už je to dobré? Ale keď dáš tie jedenáctky... A Alex letá s dronom a ty na nej vidieš. Teraz som čítal, akorát dneska som to pozeral, ale to dalo mi toho prostá. Že ty nedáš tie jedenáctky. Baterku väčšiu, silnejšiu, silnejšiu baterku a ale budeš mať väčší výkon. Vymedzovací diel. Mri, Mirovi sa ide odviesť kolobežka. To bola škoda. To si mohol mať kolobežko taký. Tak dobre aj ty. Čau. Vyrazili sme. Aha, už bez Mira. Čau. Jo, to je storka, kámo. Zrovna keď mu to buchlo, tak som to netočil. Normálne. 30 sekúnd bratý som vypol. Ja som išiel pred ním, na bicykli pred ním. Som išiel teraz po takej ceste. A normálne nejaký kamienok, alebo čo to bolo. Mi to proste... Vletelo mi to do okuliary, no... sa to odrazilo do okuliary a von. Predstavte si, že by som tie okuliary nemal, aby som mal rozbitok. To by som nezaregistroval. Ideme do mesta.
Aha, Miro prišiel. A sedíme k abizu. Každopádne už mi je to Puchová, nestíhal som vlak, čiže sme točil a ponáhal som sa, čiže je pohoda. Dobre som Puchové, každopádne ďakujem chalanom za super deň. Ak sa video páčilo, nezabudnite like, podporte ma odberom, dajte mi follow na Instagram, na Twitch a hlavne odberať zvonček na YouTube. Čiže ďakujem vám krásne a čaute.